Ďakujem pekne za slovo, pán predsedajúci. Budem sa snažiť nehovoriť, čo bolo povedané. Dúfam, že sa mi to podarí. Nebudem vidieť na svoje poznámky, radšej nie. Ale ja som sem prišla nie preto, že som si myslela, že teraz si tu sadneme a odvoláme, zlikvidujeme, prevalcujeme pána ministra, ale preto, že niečo, čo som si predtým prečítala, mi dávalo nejaký zmysel. A ten zmysel bol v tom, že to, čo nás trápi, je pravdepodobne niečo, čo sa nemá robiť, niečo, čo je nekalé, ale kľudne by to mohol byť aj omyl a myslela som si, že pán minister nám vysvetlí, bude argumentovať a bude hovoriť o tom, že to, o čom sa tu rozprávame, o tom konflikte záujmov, nebol v skutočnosti konflikt záujmov. No ale to, čo povedal, to už som komentovala vo faktickej poznámke, naozaj nebola argumentácia a navyše a hlavne a predovšetkým ma nemôže presvedčiť anonymné právne stanovisko. Pán minister, to nemyslíte vážne. Anonymy sa fakt hádžu do koša nie len preto, že to je mravné alebo neviem aké, ale preto, že jednoducho nemôžete prísť kdekoľvek, kde potrebujete nejakú analýzu, posudok znalecký, odhad ceny, prídete predávať alebo kupovať doma, poviete, že viete, mne tu znalec, veľmi, veľmi zodpovedný expert, stanovil takúto cenu, ona je určite dobrá, ale ja vám nemôžem povedať, kto to bol, len mi ju zaplaťte. Alebo ja ju zaplatím vám. To ako nerozumiem, ako toto vôbec je možné do parlamentu pustiť na rokovanie. A veľmi ľutujem, že páni kolegovia sa tu predtým tak si vymeniali názory, až kým pán predseda neodišiel, pretože aj jeho som sa chcela opýtať, že a možno ma počuje. Pán predseda v úvode schôdze slúbil zverejniť autora štúdie. Kým ho nevieme, tak asi naozaj to všetci musíme hodiť do koša. To je nemysliteľné. Neviem, či ste si mysleli, že na to zabudneme, že ste nám to slúbili, alebo kedy nám to chcete povedať. Ale takéto právne stanovisko, za ktorým nevidím právneho experta, ja vážne nikdy nemôžem brať. A z koho si strieľate? To nie z nás tu na pár, čo nás je v opozícii. To si strieľame z občanov naozaj a učíme ich, že takto sa to má robiť? Prečo to robíte? Ďakujem za slovo. Pani